Matthew Stowe. Nemôžem tomu uveriť. Bol vplyvnejší než Steve Jobs, bude to pre mnohých veľká strata. Ten chlap má na účte 10 miliard dolárov, navrhuje mobily, aby zjednotil NASA a potom si za ne pýta 500 babiek, je symbolom ekonomickej nerovnosti. Práve v ruke držím kúsok histórie. Je to obyčajný telefon. Nie je obyčajný. Tesne pred vraždou prišlo niekoľko správ. Už je čas pridvajeť. Ostreľovač? Premiéra. Neuveriteľné. To je inteligentný nábor. Myslela som, že existujú len vo filmoch. CSI Miami. Dnes o 21:30 na Jojke.